Minulá sezóna nám priniesla kopec zaujímavých okamihov. Niektoré týmy nás priam svojimi výkonmi šokovali, buď tým pozitívnym smerom, iné nás naopak prekvapili negatívne. Čo od nich čakať v novej sezóne, to môžeme zatiaľ iba typovať. V tomto videu sa pozrieme na 10 klubov, ktoré sa v tejto sezóne z nejakého dôvodu oplatí sledovať, možno o trošičku viac ako ostatné kluby, keďže ich čaká veľká výzva. Ktoré kluby to budú? Sleduj video. Volám sa Vilko a vítam na kanáli Fotbal TV. Ešte predtým, kým začnem, napíš do komentára názov klubu, ktorému fandíš a typni si jeho umiestnenie v lige a samozrejme lajkni video pre väčší dosah, čo nám opäť raz pomôže a vám to nezoberie ani dve sekundy. Takže hoď koment a like a ja už začínam. 10. miesto. Juventus. Starú dámu som do tohto zoznamu zalegl hlavne z dôvodu ich zaujímavých nákupov, príchodu nového manažéra a taktiež preto, že na nich čaká pokus číslo 2 o Ligu majstrov na čele s Cristianom Ronaldom. V minulej sezóne to bol v milionárskej súťaži prepadák a vypadnutie s Ajaxom sa proste tolerovať nemôže, i keď treba uznať, že Ajax hral fakt veľmi dobre, no nemôžeme porovnávať ambície Juventusu s Ajaxom. Posily v podobe Remziho a Rabiotta sú veľmi zaujímavé a to hlavne preto, že riešia slabinu starej dámy. Na druhú stranu sa vracia milovaný Buffon, prichádza supertalentovaný De Ligt a tu proste musíme hovoriť o útoku na Ligu majstrov. Domácu súťaž by si mali podľa očakávaní postrážiť, najväčšieho konkurenta vidím v SSC. No Juventus má fakt nabitý káder a myslím si, že to opäť zvládnu. Oveľa zaujímavejšie bude sledovať ich púd za tak vytúženou Ligou majstrov s manažérom, ktorého jediná trofej do terajšej kariéry je vlaňajší trumf v Európskej lige. Podarí sa to Ronaldovi? Podarí sa to Sarimu? Dočka sa Buffon konečne už tej trofeje? To sú otázky, na ktorých odpovedci ešte budeme musieť počkať. Konkurentov bude veľký počet. 9. miesto Bayern Mníchov. Bavorov som tu zaradil z dvoch dôvodov. Tým prvým je ten, že Borussia Dortmund skvele posílila, ale o tom trošku neskôr. Druhý dôvod je ten, že Bayern zatiaľ adekvátne nenakúpil a prechádza hráckou obmenou. Odišiel Robben, Ribery, Hamels, Boateng šiel výrazne dole, základná jedenáctka, kde sa prakticky hráči len sporadicky menili, opäť zostárla a je potrebná nová krv. Ak príde, môžeme sa tešiť na nový herný prejav, nové tváre v červenom drese a určite to bude vzrušujúca jazda. No a keď neprídu, tak boj o Bundesligu bude možno aj podľa stávkoviek už pred sezonou tým najviac vyrovnaným. Mníchov potrebuje hráču ako Sol, pretože jeho šírka kádru určite nezodpoveda klubu, ktorého ambície by siahali na titul v Lige majstrov. 8. miesto – Wolverhampton Na 8. mieste nesmie chýbať Wolves, ktoré je možno papírovo najslabšie mužstvo v tomto zozname. Ale fakt len papierovo. Vlci po postupe do Premier League ohúrili celý svet a hneď v ich premierovej sezóne medzi elitou skončili na fantastickom 7. mieste. Družina Nuna Espirita Santa zaujímavý futbal, dokázali porážať najlepšie mužstva v Anglicku, no a pre touto sezónou ešte výrazne posílili. Z celého týmu odišiel iné Cartney House, ktorý v Premier League počas jednej polsezóny neodohral ani zápas, takže ako stratu ho nemôžeme ani považovať. Do týmu ale prišiel už natrvalo Jimenez a Dendonker, no a taktiež prišli borci ako Pedro neto, Patrik Kutrone, Bruno Jordao či Jesus Vallejo na hostovanie. Celkovo tak Vlci investovali ďalších 100 miliónov eur, čo sa určite musí prejaviť aj na predvedenej hre a kto vie, možno tu dostaneme ďalšieho adepta, ktorý sa reálne zapojí do súboja s veľkou šestkou. Pre anglický futbal by to bolo ďalšie veľké plus. Ako to vidíte s Vlkmi vy? Budú v tomto ročníku atakovať najlepšiu šestku alebo zotrvajú v boji o 7. až 10. miesto? Napíšte do komentu. 7. miesto Borussia Dortmund Siedme miesto patrí nemeckej Borussii Dortmund. Dôvod je jasný. Skvelé posilnenie kádru, ktorý je rozhodne konkurencieschopný v boji o titul s Bayernom Mníchov, ktorý zatiaľ posilnil dobre, no stále potrebujú minimálne dvoch svetových hráčov, ktorí možno prídu a možno nie. No to nie je podstatné. Dortmund bude hrísť aj tak. Príchody Branta, Azárda či návrat Hamelsa rozhodne zamiešajú kartami. Do toho týmu pribudol aj reprezentačný Beck Schulz, čo je ďalšia skvelá posila keď sa pozrieme na ten tým, ktorý by mohol vyzerať napríklad takto, vyzerá to mega dobre. Z lavičky hráči ako Paco, Brun Larsen, Guerreiro či defenzívny Weigl. Miešať kartami môžu samozrejme aj iní hráči. Borussia Dortmund vstupuje do sezóny práve s víťazstvom nad Bayernom, ktorý síce hral bez nových posíl, no to aj tým Borussie, ktorá navyše posilnila zaujímavejšie a hlavne smerom dopredu. Po dlhej dobe môžeme hovoriť o Borussii minimálne pred začiatkom sezóny ako o skutočnom konkurentovi. 6. miesto. PSG. Podobný prípad ako Juventus. PSG má však obrovský problém dostať sa do štvrťfinále, nie to ešte atakovať nebude aj v finále, a to aj napriek obrovským investíciám predovšetkým do útoku. V tejto sezóne na tom zamakali, do stredu poľa získali Ereru, Guvejo či Sarabiu a to sú konečne zaujímaví hráči do inak tragickej zálohy Parížanov. Otázny ostáva stále Neymar, ale myslím si, že aj v prípade jeho odchodu môže PSG útočiť na Ligu majstrov a to hlavne kvôli tým nákupom. A to nepochybujem, že by Nemara nenahradili ďalším skvelým futbalistom. Vstup do novej sezóny zvládli podľa očakávaní, keď porazili ním v pomere 3-0. Súdiť však budeme môcť asi až po skupinovej fáze Ligy majstrov. Každopádne sa bavíme asi o najlepšom prestupovom okne PSG a to môže ešte stále prekvapiť kúpu kvalitných futbalistov. 5. Miesto: Atletico Madrid. Atleto som do tohto zoznamu zaregel hlavne pre obrovský prievan v kabíne. S týmu odišli dlhoročné opory. Fakt skvelí hráči, ktorí tvorili históriu tohto klubu. Futbalisti ako Juan Fran, Godin, Lucas Hernández, Filipe Luis alebo Griezmann sú obrovské pojmy vo futbalovom svete. Samozrejme Griezmann ako najväčšia ofenzívna hviezda pútal vždy najväčšiu pozornosť, no aj títo zvyšní hráči sú veľkými statami pre družinu Diego Simeoneho. K tomu kádr opustili aj iní hráči, Gelson Martins, Luciano Vieto alebo fantastický Rodri, ktorého si vyžadal do Manchester City Pep Guardiola. Samozrejme, že to v Madrige nebolo len o odchodoch, no aj o príchodoch a preto bude zaujímavé sledovať, ako sa bude Los Colchoneros v nasledujúcej sezóne dariť. Do týmu prišiel megatalentovaný Joao Felix za neskutočné prachy a jeho úloha bude nesmierne náročná nahradiť Griezmana. Klub podpísal aj Jorenteho, ktorý sa pokúsi nahradiť Rodriho. Natrvalo prišiel aj Alvaro Morata, Mario Hermoso, Kieran Trippier, Renan Lodi, Felipe či Héctor Herrera Sporta. Obrovské zmeny, ktoré si môžu vyžiadať nejaký čas na to, kým to spolu klapne. Aké dávate šance atlétom v novej sezóne? 4. miesto. Chelsea. Londýnsky klub je v tomto rebríčku z dvoch dôvodov. Tým prvým je samozrejme zákaz prestupov, ktorý Chelsea dostala na dve prestupové obdobia a tak ešte ani v zime kádry neposilnia. Z týmu im dokonca odišla aj najväčšia superstar, Eden Hazard. Čo je samozrejme neskutočne veľká strata. Druhým dôvodom je Frank Lampard, z ktorého sú fanúšikovia Chelsea nadšení, no ja by som krutil emócie vzhľadom na ten káder, ktorý určite nie je dostačujúci. Fanúšikovia však chcú konečne vyhrať za svoj tým od dať im konečne šancu, čo sa na Stamford Bridge tak často nedialo. Očakáva sa nasadzovanie Ebrehema, Odoja, Loftusačíka či Masona Mounta. Určite by to bolo krásne, ale na aké priečky to bude stačiť, to je dosť otázne. No a po víkendovej prehre z Manchester United to bude ešte zaujímavejšie. Debakel 4-0 je skrátka nepripustný a Blues musia zabrať. Áno, výsledok úplne neodpovedá predvegenej hre, no aj tak, je to proste 4-0 v úvodnom zápase. To vám na nálade veľmi nepridá. Aj preto je Chelsea v tomto zozname na 4. mieste. Ako vidíte šance modrých v novej sezóne vy? Tretie miesto. Tottenham. V Kohuti prežili krásnu minulú sezónu. V lige to jeden čas vyzeralo, že by sa ešte reálne mohli zapojiť do bojov o titul, no neskôr z neho vypadli a skončili na 3. mieste. V Ligue Majestro však predvedli skvelú show a po výhrách nad Manchesterom City a skvelým Ajaxom sa dostali až do finále, kde podľahli Liverpoolu. Aj napriek tomu môžeme povedať, že prežili skvelú sezónu, bačo viac. Tým prakticky neprišiel o kľúčového hráča, aj keď sa v médiách stále rieši odchod Eriksena do Reálu Madrid. Zatiaľ všetci ostali a okrem hviezdného dána sa nepredpokladá žiadna ďalšia strata. Ofenzívne hviezdy v podobe Kejna, Sona a Aliho 100% ostanú, rovnako Joris či stred obrany a tým ešte dokúpil skvelého Dombeleho a na hostovanie prišiel aj Loselzo, čiže len a len kvalita. Opäť tak môžeme čakať skvelú sezónu a kľudne sa môže stať, že Tottenham zautočí na titul. Kvalitu na to rozhodne majú a tak nevidím jediný dôvod prečo nie, veď realisticky sú tretím najväčším adeptom. Aj preto bude zaujímavé sledovať ďalšiu cestu Spurs na futbalový vrchol. Vlastne oni na ňom už sú. Druhé miesto. Manchester United. Podľa môjho názoru diabli nenakúpili dostatočne. Netspend na úrovni 100 miliónov je veľmi malý. Zvlášť po tej bláznivej minulej sezóne. Určite treba pochváliť za posilnenie obrany, no to, že neprišiel do týmu stredný záložník môže byť fatálne. No pod Solskjaerom už dokázali United prežiť peknú sériu a uvidíme, ako to klapne po plnej príprave s novými posilami. Prvé kolo niečo naznačilo, ale robiť z toho závery, i keď porazí Chelsea 4-0 je famózne, určite nemôžeme. No ako odrazový mostík, prečo nie? Osobne môžeme byť zvedaví na to, ako bude vyzerať celý herný prejav klubu. Prišiel rýchlyk James, zaujímavý fan Bisaka a veľmi dobrý Maguire. Všetko angličania, v základe ďalší angličania, no a všetko hráči pracovití rýchli. Určite to bude pútať pozornosť, ako sa bude Diablom dariť. Dajú aspoň TOP 4. Napíšte do komentu. Prvé miesto. Real Madrid. Za mňa jednoznačne klub, na ktorý bude smerovať obrovská pozornosť. Vyhrať v priebehu 5 rokov 4 tituly v Lige Majstrov a následne vyhoreť v Lige a aj v Lige Majstrov je dostačujúci dôvod, prečo bude bielý balet zás na očiach. Bejom sezóny sa vrákl Zidane, ktorý začne ale od nuly. A k tomu prišlo do týmu viacero zaujímavých posíl. Florentino Perez za ne už 300 miliónov eur, pričom sa mu z predaja vrátila polovica. Pomedzi všetkých posil púta najväčšiu pozornosť Eden Hazard, na ktorom ostane nálepka, že je to prvá náhrada za legendu Cristiana Ronalda. Čaká ho teda mega náročná úloha. Podľa všetkých správ ešte Real s prestupami neskončil. V Real stáva stále záložník a médiá opäť otvorili tému Neymar. Sledovať novú éru Realu Madrid s novými hráčmi ako Jovič, Mendy či Eder Militao, ktorí budú doplnení o klasiku v podobe Kroosa, Modriča či Ramosa, bude nesmierne zaujímavé. Či sa im podarí atakovať hneď v nasledujúcej sezóne opäť tie najvyššie priečky je však otázne. A preto dávam Real jednoznačne na prvé miesto. Čo myslíte vy? Bude Real opäť najväčším kandidátom na zisk Ligi majstrov, alebo im prestavba týmu ešte chvíľku potrvá? Napíšte do komentu. Toľko dnešné video, v ktorom sme si ukázali týmy, ktoré sa v nasledujúcej sezóne oplatí sledovať možno trošku viac, keďže ich čaká náročná výzva. Koho by ste zaradili do tohto zoznamu vy? Mňa napadla ešte Atalanta. Dajte vegeť do komentára. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Určite ho podporu lajkom a komentom pre väčší dosah. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Volám sa Samuel Vilkovsky alebo Vilko a hovorím ti nazdar.